Nič nového pod slnkom. Som si spomnal naozaj detský vtip ešte, keď sme boli v ľudovej škole a jeden sa chválil, že jeho ťava vydrží v púšti 5-krát toľko ako ostatné ťavy. No že ako to robíš? No zoberiem dve tehly a takto jej chytím, buchnem a ťava urobí, že nabije sa veľa vody a potom dlho vydrží. A potom to pokračuje, to musí bolieť. Áno, keď nevyberieš palce. No. Nič nového nepovedal. No.